Tiens Carblock je prírodný doplnok stravy na podporu zdravia, je starostlivo navrhnutý tak, aby sa zameriaval na problémy spojené s metabolizmom a hladinou cukru v krvi. V dnešnom rýchlo sa meniacom svete zameriavajúcom sa na zdravie, je podpora dôležitejšia ako inokedy. Preto Tiens predstavuje revolučný produkt Carblock. Prémiový doplnok stravy navrhnutý tak, aby podporil vašu cestu k zdraviu a dlhovekosti a zároveň pomohol s problémami z bežnej obavy príjmu sacharidov a kolísanie hladiny cukru v krvi. Carblock je zmes tých najlepších prírodných ingrediencií, vrátane prášku z kordycepsu, rajši, šaga a maitaku, známeho po stáročia pre svoje zdravotné prínosy. Tieto zložky sú posilnené pridaním extraktu z listov moruše a chrómu. Tieto pomocné látky vytvárajú z Carblocku unikátnu superpotravinovú formulu, vyrovnávajúcu hladinu cukru v krvi a správnu funkciu metabolizmu. Prispieva k zdravším metabolickým funkciám a porovnaniu energetickej hladiny a zohráva kľúčovú úlohu pri dlhodobom udržiavaní zdravia. Carblock bol ocenený na medzinárodnej konferencii o výžive a bezpečnosti potravín v roku 2023 a po svojom uvedení na trh Carblock získal aj cenu za inovatívny produkt na medzinárodnej konferencii o potravinovej výžive v roku 2023. Čo nielen dokazuje jeho inovatívny charakter, ale tiež odráža jeho významný vplyv v oblasti zdravej výživy. Ak hľadáte podporu pre vašu metabolickú rovnováhu a hladinu krvného cukru, alebo len jednoducho chcete investovať do svojho dlhodobého zdravia, Carblock je vaša jedinečná voľba. Zažite synergiu prírody a vedy a urobte krok k zdravšiemu ja. Tiens, prírodná cesta k zdraviu.